posledných dňoch na mňa začali vyskakovať reklamy, ktoré hlavnú tému majú: neprináša vám web klientov? A tak som sa tak zastavila a premýšľam, veď to je téma, ktorej sa venujem aj ja. Takže omrknem si konkurenciu. A keď si rozkliknem tú stanú stránku a začnem sa tomu venovať viacej, prečítam si, o čom to je, tak zistím, že vlastne všetci sa zamerajú len na rýchlosť načítania stránky, UX design, čiže ako sa klient cíti, keď sa na tú stránku pozerá, či tam sú tlačidlá, či sa stránka správne zobrazuje na mobilných zariadeniach, ale nikto sa nevenuje obsahu. A ja nehovorím, že nie je dôležité rýchlosť načítania stránky, pretože keď stránka sa načítava minútu, tak je jedno, čo na nej je, ale klient odchádza hneď a nepočká. Ale ja si myslím, že rovnako dôležitý je aj ten obsah tej stránky. Pretože dnes nemáme čas čítať letany alebo romány na internete. A keď stránka o mne obsahuje len zoznam certifikátov a školení a stránka služby zase obsahuje zoznam služieb, ktoré poskytujem, tak klient sa v tom nevidí a odchádza preč. A prečo sa v tom nevidí? Pretože web stránky sú dnes písané pre toho majiteľa, ale nie sú písané pre toho klienta. A mňa nezaujímajú tie tvoje certifikáty. Ja potrebujem vedieť, či ty mi rozumieš a či ty mi vieš pomôcť. A to sa z certifikátov nedozviem. A to sa nedozviem ani z toho, že mi opíšeš, na akých školách si študovala a čo ťa doviedlo k tej práci. Ale dozviem sa to vtedy, keď sa uvidím samu seba cez tú tvoju web stránku. Keď ten môj problém uvidím na tej tvojej web stránke, možno takže si ho aj ty prežila a prišla si na riešenie a teraz máš riešenie pre mňa, ako zbaviť ma bolesti ramena napríklad. A ja viem, že je veľmi ťažké opísať samu seba, pretože sme to nikdy neboli naučení. Na druhej strane nenadarmo sa používajú aj rôzne reviews a rôzne odporúčania aj v profesionálnych reklamách, pretože keď niekto o mne porozpráva, je to dôveruhodnejšie, ako keď ja sama budem rozprávať o sebe. Áno, web stránku si dnes dokáže urobiť každý, pretože existujú šablóny a už netreba web stránku programovať v programovacom jazyku. Ale nie každý dokáže napísať o sebe tak, aby sa v tom klient uvidel. A to je hlavne preto, že si v tom veľmi blízko, si namočená priamo v tej svojej oblasti a nevidíš to zvonku, nevidíš to z odstupu a to je ťažké. Ale toto je presne to, čo ja robím. Pri tvorbe webu ja nepotrebujem od teba, aby ty si mi dala siahodlhé texty, romány, letánie. Nestačí jeden rozhovor. 1 hodina a ja ťa vypočujem a nacítim ťa a na základe toho potom zostavujem celý tvoj web. Na základe toho vytváram texty, vytváram štruktúru tej stránky, tak aby sa tam klient našiel, videl, pochopil, že práve ty mu rozumieš a práve ty mu vieš pomôcť s tým problémom. Pretože keď postavím vedľa seba 5 ľudí z tvojej branže a ty mi nevieš povedať, v čom sa líšiš od tých ďalších 4, tak klient to za teba nevymyslí. A klient sa rozhoduje už len na základe ceny a dostupnosti. Ale ja viem, že ty si výnimočná v tom, čo robíš. Ja viem, že tvoja práca je iná ako ďalší 4 v tvojej branži. Ale ty to nevidíš. Pretože je to pre teba normálne, samozrejme, že si dobrá v tom, čo robíš. Tak mi dovol sa na to pozrieť, uvidieť to a napísať to na ten tvoj nový web.
tak, aby si sa v tom spoznala nielen ty, ale aby sa v tom spoznali aj tvoji klienti a vedeli, že práve ty im dokážeš pomôcť s ich problémom.